Takže dámy, poďme si vysvetliť niekoľko dôležitých vecí. My vagíny máme vnútri kyslé pH, ako víno. Takže držte svoje telové mydlo od nás radšej ďalej. Inak zničíte našu prirodzenú ochrannú bariéru. Navyše, je to pre nás asi také nepríjemné, ako keby ste sa vy chceli umývať saponátom na riad. Keď už hovoríme o ochrannej bariére, prestaňte nás prosím vyplachovať. Hoci to vyzerá ako dobrý nápad umyť nás zvnútra prúdom vody, nie je to tak. Porušíte totiž našu prirodzenú ochranu. To je ako keby ste upratali dom, keď čakáte hostí a pritom necháte všetky dvere otvorené. Takže cudzí ľudia, hmyz a dokonca aj vaši ex tam nalezú tiež. Musíte sa naučiť rozpoznať, kedy je váš výtok v poriadku a kedy nie. Potom ľahko zistíte, že máte vaginálnu infekciu a môžete rýchlo zareagovať napríklad použitím vaginálnych tabliet Beliema efekt. A ešte ďalšia vec o výtoku. Neriešte to prosím, keď je všetko v poriadku. My vagíny nie sme stvorené na to, aby sme boli suché. Tak to prosím akceptujte. Ak nezaznamenáte dajaké zvláštne prejavy, ako napríklad výtok so zápachom rybiny, tvarohovité zhluky alebo žltkasté zafarbenie, neznervóznujte sa a nechajte nás na pokoji. Ďalšia vec, kvôli ktorej by ste si nemali robiť vrásky, je otázka, či je vaša vagína normálna. Ubezpečujem vás, že my sme veľmi rôznorodé ohľadne veľkosti i tvaru, podobne ako črty vašej tváre. Takže neexistuje nič také ako normálna vagína. Všetky vagíny sú normálne svojím vlastným spôsobom, s úzkymi alebo plnými pyskami a tak. A ešte niečo, milé dámy. A je to veľmi, veľmi dôležité. My sme na vás nesmierne hrdé a na všetko, čo dokážete. Tak buďte i vy hrdé na nás.